Po víkende sa opäť hlásime s najnovšími správami. Vítajte pri obrazovkách. Najprv aktualizácia údajov zo stránky COVID-19. Za posledný deň bolo testovaných 5278 ľudí, z nich 30 mali pozitívne výsledky. Momentálne je s touto diagnózou hospitalizovaných 330 pacientov, 23 sú napojení na respirátory a za posledných 24 hodín bohužiaľ dvaja zomreli. Člen krízového štábu epidemiolog Predrag Kohn uviedol, že aktuálne je pod dohľadom okolo 15 000 osôb, ktoré sa vrátili z krajín označených za COVID rizikové. Medzi týmito osobami sú aj také, u ktorých sa potvrdila prítomnosť vírusu. Keď ide o stredné školy, v Srbsku je doteraz potvrdených 5 prípadov infekcie koronavírusom, avšak podľa názoru Predraga Kohna pravdepodobne sú aj ďalšie prípady, pričom aj v základných školách je zaznamenaných niekoľko nakazených žiakov. Rozhovory o zostavovaní novej vlády Srbska budú pokračovať po návšteve americkej delegácie v Srbsku, na ktorej bude aj špeciálny vyslanec Richard Grenell, povedal to minister zahraničných vecí Ivica Dačič. Podľa jeho slov s prezidentom Vučičom rokovali o zostavovaní vlády pred vyše mesiacom, avšak medzičasom sa udialo viacero významných udalostí vo Washingtone a Bruseli. Predseda hnutia socialistov Alexander Vulin uviedol, že Vučič je pod veľkým nátlakom svojej strany a koaličných partnerov pri zostavovaní novej vlády a tiež vyhlásil, že strana, ktorú vedie on, nepožaduje ani jedno ministerské kreslo. Ja nemusím byť ministrom, časy sa menia, mení sa politika, prichádzajú iní ľudia, menia sa zahranično-politické priority, vyhlásil Vulin. Doterajší primátor Nového Sadu Miloš Vučevič bol na dnešnej schôdzi zhromaždenia mesta opätovne zvolený do tejto funkcie. Predsednička zhromaždenia Nového Sadu Jelena Marinkovičová a Radomirovičová v príhovoroch pre médiá zhodnotila, že tento deň bude zaznamenaný ako významná udalosť, keďže rovnaká osoba už po tretíkrát bola zvolená do funkcie primátora mesta. Na schôdzi boli zvolení aj členovia mestskej rady. Vládnúca koalícia v Novom Sade bola utvorená zo Srbskej pokrokovej strany, Socialistickej strany Srbska, Ligy sociálnych demokratov Vojvodiny a Srbského patriotického zväzu. Na zajtra 22. septembra je naplánované druhé zasadnutie zhromaždenia obce Stará Pazova a rokovací program je bohatý. Prvým bodom bude udelenie 7 mandátov poslancom lokálneho parlamentu. Potom príde na rad tohtoročný plán práce a finančný plán Národnej knižnice Dositea Obradoviča, Centra sociálnej práce, Domu zdravia, Strediska pre kultúru, Turistické organizácie, Červeného kríža Stará Pazova, Materskej školy Poletarad zo Starej Pazovy a Materskej školy Radosť Nových Bánoviec. Rozoberať sa budú aj plány a programy všetkých 10 miestnych spoločenstiev v Staropazovskom okrese. Hovoriť sa bude aj o obecnom rozpočte, o zmenách a doplneniach rozhodnutia o taxách v preprave. Ďalšími bodmi budú vytvorenie komisie pre realizáciu výberového konania na riaditeľov verejných spoločností, ďalej ročný program ochrany a využívania poľnohospodárskej pôdy na tento rok a preberú sa aj témy jarného výsevu. Na programe je celkovo 37 bodov a zasadnutie začína zajtra o 10. hodine. Novopazovčania opäť preukázali svoju humánnosť a aj tentoraz sa zapojili do akcie dobrovoľného darovania krvi, ktorá sa konala v nedeľu. Na výzvu zareagovalo 70 darcov, z nich 66 splnilo všetky podmienky a mohli krv darovať. Dozvedáme sa z obecnej organizácie Červeného kríža Stará Pazova. Ústav pre transfúziu krvi Vojvodina pokračuje v týchto akciách. Už vo štvrtok bude odberné vozidlo zaparkované v Starej Pazove pred obecnou budovou v Starej Pazove v čase od 8. do 14. hodiny. Pozvaní sú všetci zdraví občania, aby prišli darovať túto drahocennú tekutinu. Aj tohto roku v septembri voňala rybacia polievka v centre Nových Bánoviec. Na priestranstve pred školou pri reštaurácii Priča sa včera konalo tradičné súťaženie vo varení rybacej polievky a akcia sa niesla pod názvom Memoriál Miroslavu Miky Savič na počesť viacnásobného víťaza na viacerých takýchto kulinárskych podujatiach. Organizátor vďaka tomu, že situácia ohľadom koronavírusu je v našom kraji momentálne dobrá, sa rozhodol, že akcia sa bude konať aj tohto roku a zišlo sa tu 19 družstiev, aj keď z preventívnych dôvodov bolo menej návštevníkov než obvykle, dobré jedlo, rôzne nápoje a tamburáši spríjemnili nedeľné popoludnie v Nových Bánovciach.
Obdobie, kedy sú ešte stále pozastavené práce v oblasti kultúry, hlavne u ochotníkov, Slovenský kultúrno-umelecký spolok hrdinu Janka Čmelíka v Starej Pazove využil tento čas na renováciu interiéru. Okolo 600 metrov štvorcových dostáva nový vzhľad. Maľujú sa tu steny, upravuje parket, vymieňa sa elektroinštalácia a osvetlenie. Ako povedala predsedníčka spolku Libuška Lakatošová, celková hodnota práce je okolo 500 000 dinárov a najväčšiu podporu má spolok zo strany obce Stará Pazova, ďalej zo strany miestneho spoločenstva a Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny. Slovenský národný dom, ktorý bol vybudovaný ešte v roku 1928, sa pravidelne opravuje, udržiava a tohto roku sa tu mal konať bohatý program pri príležitosti 250. výročia príchodu Slovákov do Starej Pazovy, no kvôli epidemiologickej situácii sa oslava presunula na budúci rok. Pod touto strechou sa stretáva okolo 200 ochotníkov, ktorí dúfajú, že od októbra budú môcť začať s pravidelnými stretnutiami a skúškami svojich programov. Tak ako dnes, aj zajtra je v Starej Pazove v ponuke premietanie filmov. O 18. hodine film pre deti Tajomstvo strateného kráľovstva. Film trvá 97 minút a príbeh sleduje mladého Mozľu a jeho rodinu, ktorí hľadajú kráľovstvo Torifanta. Ide tu o dobrodružstvo plné lásky, nádeje, trpezlivosti a viery v seba samého. O 20. hodine sa bude premietať film pre dospelých Tenet, ktorý trvá 150 minút. Je to americká akčná dráma, v ktorej hlavný hrdina John David Washington sa bude snažiť zachrániť svet. Rovnaké filmy v rovnakom čase sa premietajú aj v stredu 23. septembra v Dome kultúry v Novej Pazove. Jedna vstupenka do kina stojí 250 dinárov a vstup je povolený len s ochrannou maskou. Dnes si pripomíname 23 rokov od úmrtia popredného vojvodinského básnika a esejistu Paľa Bohuša. Vlastným menom sa volal Pavel Sabo, narodil sa v roku 1921 v Báčskom Petrovci, študoval medicínu, pracoval ako lekár vo Vyšných Hágoch a v roku 1950 bol obžalovaný z velezrady a na 5 rokov putoval do väzenia v Leopoldove a Ilave, tam ochorel na tuberkulózu. Po roku 1955 sa vrátil do Srbska, kde ďalej pracoval ako lekár. Debutoval v roku 1943 básnickou zbierkou Život a brázdy, písal o vojnových udalostiach a o živote aj idylicky, aj ironicky. Zomrel práve na dnešný deň 21. septembra v roku 1997 v Sriemskej Kamenici. Počas víkendu sa v Smedereve konalo finále pohára v streľbe. Veľký talent tohto športu v Srbsku, členka streleckého klubu Jednota v Starej Pazove, 16-ročná Alexandra Havranová získala dve zlaté medaily. Strieľala v dvoch kategóriách, v kadeckej a medzi mladými juniorkami, bola presvedčivá a odborníci v tomto športe ju oprávnene považujú za veľkú nádej srbského strelectva. O pár dní opäť v Smedereve sa Havranová zúčastní na majstrovstvách Srbska a bude súťažiť v rovnakých kategóriách. Ešte futbalové výsledky z víkendových zápasov. V srbskej lige skupina Vojvodina Omladinac z Nových Bánoviec remizoval v Belegiši 1-1 s Tisou z Adorianu. Jednota tiež remizovala na hosťovaní v Rume, kde hrala s družstvom 1. maj a výsledok bol 2-2. V Starých Bánovciach Dunaj zvíťazil 1-0 nad Slogou z Čonopľa. Vo vojvodinskej lige skupina Juh Radničky v Novej Pazove zdolal Cement z Beočínu 3-0. Podunavac prehral v Dolnom Továrniku so Slobodou 0-2. Jadran z Golubiniec remizoval s Mladosťou z Báčskeho Jarku 1-1 a Sremac prehral s Hajdukom v Diviši 0-4. Na útorok meteorológovia ohlasujú polooblačné počasie, počas dňa jasno, slnečno a oblačnosť sa zvýši popoludní a podvečer. Teploty od 11 do 30 stupňov, mierny vietor bude mať premenlivý smer. A ešte nahliadneme do vojvodinského meninového kalendára, tentoraz ide o pánov. Dnes oslavuje Matúš, zajtra Móric, všetko najlepšie. Na dnes je to zo správ všetko, ďakujeme za pozornosť a dovidenia zajtra.